Úvod. Niektoré veci v živote sa nedajú vysvetliť. Dajú sa len cítiť. A ak si zo Slovenska, vieš presne, o čom hovorím. Sme malá krajina na mape. Ale naše srdcia sú plné spomienok, tradícií a emócií, ktoré sa nedajú zachytiť v učebnici ani v dokumente. Toto video je pre tých, ktorí vyrástli pod našim nebom. Ktorí v sebe nosia neviditeľné vlákna identity. Či už stále žijú doma, alebo Slovensko nosia v duši zo zahraničia. Tu je 5 vecí, ktoré skutočne pochopí len slovenské srdce. Pierdn. Halušky bez receptu. Chuť lásky. Skús si vypýtať recept na halušky od svojej babky. Len sa usmeje a povie niečo ako trochu múky, zemiaky. A keď to cítiš, je to hotové. Žiadne presné návody, žiadne váženie, len čaro. Lebo halušky nie sú jedlo, sú pocit. Sú to nedele, ktoré voňajú po slanine. Sú to deti okolo stola. Sú to objatia v každej lyžici. Reštaurácia ti to nedá, lebo tajná ingrediencia je vždy jej láskavá ruka. 2. Povedať áno hlavou, ktorá vyzerá ako nie, ako 145 sekúnd. Pre cudzinca to vyzerá čudne. Zakýveme hlavou a vyzerá to ako nie, ale my tým myslíme áno. Nie je to omyl, je to jazyk tela, ktorý nás spája. Naučili sme sa to ako deti. A keď to robíš bez rozmýšľania, vieš, že si doma. 3. Vtipy o Čechoch. Z lásky, nie z nenávisti. 1 minúta. Robíme si srandu z Čechov, z ich prízvuku, z piva, z relácií. Ale za tým všetkým je niečo hlboké. Spoločná minulosť, spoločný štát, spoločné spomienky. Boli sme ako brat a sestra. A tie vtipy? To nie je výsmech. To je láska, lebo sme rodina. A rodinu si môže doberať len rodina. 4. Chorvátsko. Naša druhá domovina. Každé leto ten istý plán. Balenie auta o 3 ráno. Oco nadáva na zápchy. Mama robí 10 pre celý autobus. Deti polozobudené, ale nadšené, lebo vedia. Chorvátsko čaká. Tá istá pláž. Tá istá zmrzlina. Ten istý apartmán. A vždy jedna fotka s morom v pozadí. Mohli by sme ísť kdekoľvek, ale ideme tam. Lebo to nie je len dovolenka. Je to rituál a je to pamäť, ktorá sa opakuje každý rok. Ako tlkot srdca. 5. Tatry. A hory, ktoré liečia dušu. Nemusíš ich zdolať. Stačí pod nimi stáť. Dýchať, vnímať. Lebo Tatry nie sú len hory, sú to spomienky, sú to modlitby v tichu, sú to chvíle, keď si sám. Ale necítiš sa sám, cudzinec vidí krásu. My cítime viac, lebo tie hory nás držali, keď všetko padalo. A keď na ne pozeráš, cítiš pokoj, silu, Slovensko, záver. Ak sa ti aspoň jedna z týchto vecí dotkla duše, si Slovák, bez ohľadu na to, kde bývaš, bez ohľadu na to, v akom jazyku dnes žiješ. Lebo halušky, kývanie hlavou, žarty o Čechoch, letá pri mori a pohľad na Tatry, to nie sú fakty. To sú pocity a tie nás robia tým, kým sme.